Ciao. Jövő van. Álló. Tamta. Ágat a vizelás. Tosz, nyíha, hogy még egyszer a zsivata. Hát, amit a mojába csosodom, ne azt hibadni. No, to teda nie. Moja byla, ja ťa takto vonku nepustím. Bež sa presieť a to deviate, nech si doma. Nech až niekto to diriguje. Ani ma nenapadne. A vôbec, čo sa do mňa podstaráš? Čo sa do teba stará? Vládka, si moja dcéra, mám ťa rada. Preto sa do teba stará. Vieš čo? Tak takú lásku si môžeš nechať. Pane Bože, veď ty vieš, akú mám rada. Prosím ťa, ochráň ju, prosím ťa, pomôž nám. Vidíš, tak sa to robí, tak si voľná. Ja neviem, čo to bolo. Ale pozri, ja ťa chápem, ale to bolo fakt dobré. Myslíš? Jasné. A pozri, aspoň si to uží. Tak, daj. Ideš? Dosti. Idem domov.